kde bol veľmi účinný správca, súčasný správca hradieb, GIB. Ja by som niečo o tých hradbách povedala. Aby sme si povedali, že jednak teda v našom programe Bratislava 21 je ochrana kultúrneho dedičstva a rozvoj identity, tým najzákladnejším kameňom. Na tom stavame ako všetky iné mesta našu kultúrnu identitu. Čo sa týka hradieb, hradby sú lineárna stavba, ako takéto sú zavedené do katastra. Je tam si to zadiska verejného priestoru definovaná, možno niekomu aj známa, takzvaná úzka ulička, ale táto ulička nie je definovaná ako verejný priestor a preto, keď sa to prenajímalo vlastne Bratislavskému okrašovaciemu spolku, prenajímali sme to ako celú stavbu. Ako stavbu do užívania. My máme tendenciu toto zjednodušovať a vytvoriť udržateľný model aj pre tých, ktorí nám budú pomáhať organizovať podujatia, aj celkovo, aby nedochádzali proste k takýmto krátkodobým nájmom, kde vlastne teraz došlo k vyprataniu v rade, kde vlastne boli investované veľké prostriedky na to, aby teda vyčistili. Čo tu bolo teda veľmi dobre spropagované a boli naozaj v dezolátnom stave a ešte v dezolátnom technickom stave. A aby vlastne sme vytvorili udržateľný model do tej doby, kým nezoženieme, kým prostriedky na to poviem takú generálnu rekonstrukciu hradieb a musím povedať a potom poprosím kolegyňu, kým mu niekto objasní, že koncept obnovy bratislavských hradieb, sa to volá mestské opevnenie na Staromestskou ulicou, existuje koncept obnovy, ktorý spracovali pamiatkári a kde sú kroky dovolené, kroky zakázané. Tento vám tu dnes prezentovať nebudem, je to veľký materiál, podľa ktorého postupne GIB ako správca, GIB je generálny investor Bratislavy, je to mestská organizácia, možno mnohí neviete, ktorí nepoznáte štruktúru mesta, ale pred myslím dvomi rokmi bola zrušená mestská organizácia PAMI, ktorá mala na starosti jednak mestské fontány a historické stavby majetku mesta. Táto bola zrušená a hradby prešli do správy generálnemu investorovi Bratislavy. Čiže my by sme teda chceli, aby sme postupovali z hľadiska užívania toho priestoru na hradba, ktorý ja volám a priori verejný priestor a ktorý by do budúcnosti mal byť v podstate otvorený celý rok, ale to zatiaľ si nemôžeme z hľadiska toho katastrofálneho technického stavu dovoliť. Čiže ten priestor, keď ideme v modeli, ako sme si vyskúšali s Bratislavským okrašľovacím spolkom, vlastne musíme ten priestor strážiť, musíme ho otvárať, zatvárať, musíme proste dávať pozor, či sa tam niečo neudeje, či z hľadiska teda statiky, alebo aj z hľadiska nejakej bezpečnosti. A aby sa to teda nemuselo robiť takouto formou nájmu lineárnej stavby, tak sme sa spolu s vedením mesta rozhodli na modely, že tieto hradby v tom, ako ich budeme prezentovať, ako ich budeme prenajímať, respektíve tie stránky, to vám hneď poviem. Toto len čiastočne vám ukazujem, že pracujeme na materiáli, ktorý sa komplexne zaoberá celou touto stavbou. To ružové, čo tam vidíte, tak to je vlastne priestor, ktorý chceme tento rok opäť prístupniť. Samozrejme prvým, ako pracujem v Bratislave na tejto pozícii, tak proste prvým krokom je vždy tu majetkové pomery, pretože nie sme tam čo červené znamy mesto, ale máme tam samozrejme partnerov, sú tam cirkev, sú tam súkromné, teda fyzické osoby. A toto sú vlastne naši partneri, ktorí musíme ako stakeholderov v tomto území pozvať na riešenie celkovej koncepcie využitia hradieb. Samozrejme aj obnovy. Ako viete, je tam Esterházyho palác, ktorý je v dezolátnom stave, ktorý sa už nikto neodváži sa ani chytiť, asi sa len čaká na to, kedy padne, čo je tá najhoršia alternatíva. Čiže riešili sme vlastne, aké prepojenia sú, ako vieme spojiť s Hornou Prepoštskou ulicou, to by bol zásadný krok, že otvoríme Hornú Prepoštskú ulicu tento rok. A zároveň bol v tejto lokalite projekt takzvaných, keď pán architekt Bohašku sedí, Kapitulské dvory, teraz mi to vypadlo, ďakujem,
A tu sme skúmali, sme tento projekt aktivy preniesli do toho konceptu mestských hráč, teda do vlastne konceptu celého územia. A navyše sme skúmali, vidíte tam také, je to teda v takom vykreslovom materiáli, takéto farbičky. My sme skúmali, ako žije tá Kapitulská ulica, pretože tam treba aj zvažovať, čo robíme s dlažbou, ako podporiť, aby tá Kapitulská ulica ožila, ktoré dvory sú sprístupnené na základe materiálu pána architekta Boháča a tak ďalej. Že snažíme sa všetko, čo sme sa doteraz o tých hradbách dozvedeli, lebo kto sa usiloval tam niečo robiť, snažíme sa dať do tohoto koncepčného materiálu. To využitie myslím, že bude v tom duchu, ako bolo. Rozdiel v tom je, že my ako hlavné mesto v súčinnosti jeho organizácií by sme pripravili tieto plochy tak, že by tu boli umiestnené stánky, lavičky, smetné koše a tieto stánky by sme prenajímali. My sme ich chceli prenajímať takým spôsobom, ako robíme vianočné trhy. Čiže nešlo by to veľkým nájmom celý hradie ako stavby, a išlo by to takouto, poviem, odľahčenou a veľmi flexibilnou formou prenajmov. Potom spolu s DKJ sa tam organizovali kultúrne podujatia v tom duchu a s tými skúsenosťami radi prizveme aj občianske združenia a otvoríme ako keby tieto možnosti. Čiže rozdiel je len v tom, že my tam postavíme stanky, my ich napojíme na energie, my kontrolujeme osvetlenie, proste porobíme. Ďalej vznikla taká myšlienka, ktorú ponúkli takto. Statik robil posudok, my vykazujeme samozrejme pri sprístupnení toho roku v rade. Statik urobil posudok, kde nám zakázal sprístupniť vtáčiu vaštu. A vlastne my sme sa rozhodli, že vlastne tento rok vieme urobiť následovné. Vieme cez mrežu vlastne prezentovať nejaké historické artefakty a to sme zadali Múzeu mesta Bratislavy, aby proste tam bol pohľad na niečo, čo bude nasvetlené a tak ďalej. Čiže všetky mestské organizácie, aj včetne BUOPu, sú do tohoto projektu zapojené. V tomto duchu samozrejme bude aj teraz sa pri vtáčej bašte sprístupnená. A uvažovali sme samozrejme v tom koncepte, ktorý by mal riešiť celkové, tak naznačíme, že samozrejme sme uvažovali s touto takzvanou vaxovou vežou s umiestnenými stánkami pod ňou. Čiže je to vlastne len taký náčrt, že sa venujeme tejto koncepcii, a že je veľkou prioritou mesta sprístupniť tieto hradby tento rok, keďže ako tu kolega Mačuka povedal, tak to bola naozaj to bol úspech po toľkých rokoch. A aj v tomto zmysle by som sa ja chcela poďakovať za tie iniciatívy. A neviem, či tu je pán Bajek, som ho tu nevidela, ktorý za mesto s vami spolupracoval a ktorý tu vykonal z práce. Ja som oslovila pána architekta Boháča v rámci celkovej koncepcie. Proste diskujeme, možno ste počuli, jednou z priorit nového primátora je, aby verejné priestory mali nejak jednotne svojho pána, aby na území mesta vznikla nejaká logika. Napríklad Hviezdoslavovo námestie má staré mesto. Ďalej sme zistili, že Rudnajovo námestie, to je námestie okolo domu, má tiež práve staré mesto. A teraz zisťujeme, že ako je to vlastne s týmito priestormi na samotných hradbách, ktoré tiež sme zistili, že tie plochy eventuálne má staré mesto, ale nemáme to ešte úplne potvrdené. Doriešime to. My sme sa začali teda takto aktívne touto problematikou zaoberať. Veľmi budeme otvorení práve pri organizácii kultúrnych podujatí spolupracovať aj s Bratislavským okrašovacím spolkom, pretože tí ľudia už tam boli, tí ľudia už majú tú skúsenosť a vedeli by asi pridať, jak sa hovorí, prispieť k úspešnosti tohoto letného otvorenia. Hradby plánujeme, a o tom vám povie viac pani námestnička, otvoriť 1. júna tohoto roku. Ďakujem pekne. Neverím, že to vyjde. Ja by som bol veľmi rád, že takto za seba aj celú tú koncepciu, čo ste navrhli, len aby to tak bolo. Lebo plány sú jedna vec a viete, ako to bude. Chcete rád OK. Tak, asi
chceme a uchádzame sa aj o vašu podporu, aj o šancu naozaj urobiť niečo nové, aj v spolupráci so Starým mestom, pretože my by sme si želali, aby vždy v tom území bola väčšia spolupráca mesta s danou mestskou časťou. Aby naozaj došlo k istým prepojeniam a fúziám pri niektorých podujatiach a podobne, lebo niekedy sa nám stáva aj v Bratislave, že ľudia organizujú výborné podujatia, ale v rovnakom čase uchádzajú sa o priazeň tých istých vlastne ľudí, ktorí by mali priznať to podujatia a potom sa rozbíja ten efekt, čo je veľmi zlé a potom sa stane, že 2 týždne je hlucho a nič sa nedieje. Čiže my by sme boli radi, aby v tom centre mesta každý víkend počas tej sezóny niečo bolo, aby tí ľudia vždy mali dôvod sa tam vrátiť, niečo tam vidieť, niečo nové zažiť. Prvou našou úlohou ako vlastníka tejto národnej kultúrnej pamiatky je urobiť všetko preto, aby do konca mája sme odstránili tie tehly z korún, aby naozaj už nebolo, čo by padalo a čo by ohrozovalo tých ľudí, lebo na jednej strane z tých korún padajú tie tehly do cesty, čo často VIP má problém, že v podstate, áno, čo ich upozorňuje stále, to musí sa očisťovať a na druhej strane to padá medzi tie hradby do toho priestoru, ktorý chceme umožniť, aby turisti, ľudia, Bratislavčania tam chodili a využívali ten priestor. Čo nám statik naozaj zakázal tento rok je využívanie tej vtáčej veže, lebo je v takom stave, že naozaj museli by sme mať teraz veľký budžet, aby sme vedeli to opraviť a dostať do polohy, že to vieme opraviť hneď a zaraz. Zároveň chcem povedať, že VIP v spolupráci s MLOPom, s našimi organizáciami pracuje na tom, aby bol ukončený archeologický výskum, ktorý je základným predpokladom toho, aby my sme mohli sa uchádzať o nejaké granty v rámci obnovy týchto hradieb. Asi viete, že získali peniaze záujemcovia o obnovu Delina ako hradu, z norských fondov, tiež by sme sa chceli možno uchádzať o takéto peniaze, pretože naozaj toto možno bude vyžadovať 200 tisíc eur a viac na to, aby naozaj došlo k dokonalej rekonštrukcii, lebo myslím si, že polovičatých a čiastočných riešení tu už bolo veľmi veľa, ale v Starom meste máme nesmierne množstvo historických krásnych vecí, ktoré chátrajú práve preto, že nikdy nedošlo k dobrým rekonštrukciám celkovým, ako sa to vyžaduje. Vždy len nejaké také drobné sanácie, čo nie je dobré z hľadiska uchovávania toho kultúrneho dedičstva. Čiže prvý rok, teda tento rok, 2015, by sme chceli obiť tie koruny, dať dolu to, čo najviac ohrozuje a vyplniť vnúrive to, čo najviac ohrozuje, že tiež vypadáva, lebo aj kolega tu hovoril, váš architekt, že vypadávajú aj časti múrov. Určite teraz my obnovíme to drevo hore na tom poschodí a nesprístupníme hornú časť vtáčej veže, ale v spolupráci s Mestským múzeom a s MLOPom chceme do priestoru hradieb umiestniť také zaujímavé veci, ktoré dneska driemú v depozitoch a podobne, že v podstate, kto príde na hradby, tak si povie, wow, toto dýcha stredovekom, lebo nájdem tu artefakty, ktoré k tomu stredoveku a inému vývoju Bratislavy patrili. To znamená rôzne mapy, rôzne medirytiny, boli by tam umiestnené napríklad delové gule a podobne, obrázky, máme na veľmi pekný v podstate fotoarchív aj z toho, ako sa búralo pod hradie. Chceme, aby ľudia, keď prídu k hradbám, vedeli, čo za tými hradbami v minulosti bolo, ako ten priestor vyzeral. No a samozrejme druhá časť je, to je taká tá expozičná, ktorá by sa aj menila časom, aby bola vždy atraktívna. A samozrejme druhá časť je taká tá život na tých hradbách, to znamená podujatia. Chceme dať priestor aj občianským združeniam, aby sa tam prezentovali, aj umelcom. Chceme tie stánky prenajať, samozrejme nie, aby tam boli fast foody a podobné veci, ale aby naozaj to súviselo s prezentáciou mesta ako takého, od suvenírov, možno aj také tie naše bratislavské vína, bratislavské rožky, bratislavské iné špeciality, ktoré sa tam hodia a aby tam aj turistická kancelária mala možnosť prezentovať svoju činnosť, aby každý záujemca mohol vedieť. No a chceme v podstate, aj uvažujeme o tom, aby bola tá lávka smerom na hrad, chceme tam aj osvietiť tie veci, aby boli zaujímavé. A vznikol aj taký nápad, že tá lávka do dnešných dní nemala vôbec názov. A keďže v tom čase bol na hrade miestodržiteľom Albert Saský, tešinský, ktorý založil vo Viedni slavnú Albertínu, tak uvažujeme, že by aj lávka konečne mala svoj názov po tomto miestodržiteľovi a teda zaťovi Márie Terézie. Takže chceli by sme historicky tie hradby doplniť vecami, ktoré tam prirodzene ako keby patrili.
a chceme aj robiť podujatia. Samozrejme, chceme do toho zapojiť BKIS, múzeum, MOP, teda inštitúcie naše, ale nebránime sa, naopak vítame, ak prídu ľudia, občianske združenia, Staré mesto, máme podujatie, chceme ho robiť na hradbách, nie je problém, v podstate za žiadne peniaze, že prenárom a podobne, naopak poďte, robte podujatia, rozširujte, ak sa robia napríklad, ja neviem, Dni majstrov únuhu, tiež sa to tam potiahne a ďalšie veci, takže sme ochotní spolupracovať so všetkými, ale myslíme si, že mesto v prvom rade by sa malo o ten priestor starať samo, čistiť, zamykať, starať sa a samozrejme aj myslieť na tú obnovu. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Čiže ak som dobre pochopil, vlastne novú prípadného otvorenia toho ročného bude aj sprístupnenie toho parkanu v tejto časti? Dobre som to pochopil. Lebo my sme toto prístupné nemali, samozrejme kvôli tomu, že táto časť je nebezpečná, čiže to by sa muselo celé dať dole. Ono, dá sa to ľahko dať dole, len pamiatkári vtedy ešte povedali, že nie. No my sme to nedeli dokonca aj brigád, vždycky to ide veľmi ľahko, relatívne. Pálo si to oddrel na múre, viac to ide, ale akože to nie je až taký problém, proste toto zosekať normálne majzlíkom, lebo je to pomerne krehké. Horšie je potom ten odvoz toho materiálu a tak ďalej, to sme všetko riešili vlastne brigádnickou formou, že zavolali proste ľudí a nám pomáhali to s kvôlikom vyvážať. Tak to by bolo veľmi dobré, kebyže toto sa vám podarí, pretože ja vám teraz poviem vlastne to know-how, čo sme my tam za tie dva roky v podstate získali. Tu na funguje seminár katolícky. Študenti, ktorí tam aj bývajú, že sa učia, aj mohli aj všetko pochopí, majú odpínať tuto, priamo do tej uliči. Čiže keď v čase školského roku na tak urobíte akékoľvek podujete, tak je učiť všetko. Môžete byť aj dní majstrov úrovni, to bude učiť, keď tam bude niekto rozprávať, jednoduchý vadí skoro všetko. My sa tam dokovali priamo aj s pánom pozdenistupnou hálkom. Keď sú prázdniny, tak môžete urobiť akýkoľvek povedať, že nikomu tam nedajú v tej zóne. Ľudia tam býva, boli tam nejaké rušivé prvky, ale teda nám sa nikto nesadilo počas prázdny. Ako nám začal školský rok, to bolo na koncu septembra, ten vysoká škola, tak vtedy začali tie prvé problémy, hlavne potom ten október, keď to bolo samozrejme v októbri. A mne sa znači práve vtedy tam nejakí študenti začali akože fungovať a zrovna zažili tú najväčšiu akciu na hradbách. Ale musím povedať takto náhodou, že za nás, my sme odeviatým už skončili huku, takže tam nebolo nejaké, že sa tam hulákali proste do noci, tam z nejakého sa tu policajného hľadiska to neporušili nič, ale to, že tam boli ľudia, ktorí sa rozprávali a v tom úzkom priestore, to je to proste im to tam húčalo, takže oni boli z toho nešťastní, ale tak to boli dva dní, musím povedať. Potom sme im vyšli v ústretí v tom, že napríklad stredoveké Vianoce, ktorý sme nerobili mesiac, ako sme plánovali, sme to dali až po odídení študentov domov. Čiže my sme ako čo najviac chceli byť nekonfliktní v celej tej zóne. Poviem pravdu, skôr väčšie problémy mala potom táto časť, v tomto dome právnická kancelária, ktorá mimochodom zatvorila tú prepoštskú uličku, čo v čase, keď boli hradby zatvorené, boli pozitívne, lebo aspoň není dobrá chytená, ochránili ju, ale už teraz, teda keď boli prístupné hradby, tak už to je také kontraproduktívne. No a tá právnická kancelária má takisto okná priamo do tej časti, kde sme mali napríklad kováča a im to bránilo, že nám akože búchal, cez ten ja to chápem. Takže potom sme tiež tak trošku robili rôzne rošady, aby sme čo najmenej znepokojovali a potom ku koncu už sme si tak na seba zvykli. No. Ale tak to sú také tie nuancy, čo vám chcem povedať. Čiže keď budete aj vyorganizovať podujatie, vy sa s ním taktiež stretnú. Jednoducho takto je. V prípade školského roku bude problém s arcibiskupským úradom, v prípade bežnej prevádzky, ak tam bude remesla, bude problém s touto právnickou kanceláriou. A preto napríklad, ak by sa vám podarilo sprístupniť túto parkanovú časť, tak ja by som sem navrhoval dať tých remeselníkov, všetky tie hlučnejšie veci, napríklad vinotéku, by som presunul do tejto malej podkovitej baštičky. To je veľmi taký intimný priestor, akurát hodný na prezentáciu nejakých malokapackých vín. Čiže to sú také naše know-how, ono je oveľa väčšie, ale kde sa s nami radte, keď teda máte záujem. Máme veľký záujem. A radi poradíme. Ale my sme sa už s tým stretli, lebo nás takisto oslovili vlastne tí vlastníci týchto budov a oni nás oslovili s tým, že tento rok nech sa deje čokoľvek, len aby sme tam nerobili niečo veľmi hlučné, čo im vadí. My sme sa stretli presne s tými vecami, ktoré ste hovorili. Hovorili nám, že im vadí, keby tam sa konzumoval alkohol, že by tam boli veľmi hlučné podujatia, hlavne ešte v júni a septembri, keď je už teda školský rok, že júl, august im tak nevadí. V tejto časti nemusí nič vadiť, tu nám môžu aj strieľať z píštole, ktoré nebudeme počuť na druhú stranu. Naozaj, toto je úplne iná zóna. Hovorím, my berieme do úvahy, lebo keďže už sme sa tým zaoberali a preto dlhšie aj trvá, kým pripravíme celé to podujatie, ako bude tento rok vyzerať na tých hradbách,
komunikujeme intenzívne s týmito vlastníkmi, riešime aj ich problémové veci, riešime aj tú uličku uzavretú, lebo zase oni potrebujú potom ochranu k sebe, keď vstup je pri ich budove. Čiže si v obraze, že to vyzerá. Takže nejaký svoj názor, ako to vidíš ty? No, musím povedať, že vďaka Bratislavskému krašovaciemu spolku sa vlastne rozvinuli aktivity, ktoré v podstate tlačili aj záujem vlastníka pokračovať a to bola veľmi dôležitá vec. Tento impuls, ktorý vznikol vďaka tejto iniciatíve, myslím, že treba veľmi vážiť a je to aj vďaka tvojmu osobnému nasadeniu, ale aj všetkých ľudí, ktorí sa na tom podielali, pretože tie hradby zrazu dostali život a zrazu dostali aj otázky, čo bude s nimi, v akom sú stavebnom technickom stave, či sú využívateľné alebo využiteľné a čo sa ďalej bude diať. Ja som zúčastnil niekoľko rokovaní aj s zástupcami tribu, kde bolo treba sa doriešiť vlastnícke vzťahy, lebo ak chceme investovať do obnovy pamiatky, musíme mať teda jasné, ako rozložení sú vlastnícke vzťahy. A ďalšia vec je, a vlastne na základe toho sa dajú získavať alebo pýtať peniaze na obnovu, čo však je takým horším zážitkom a poznatkom, je to, že hradby postupom času vlastne, tak ako boli nevyužívané, veľmi degradovali. Degradovali stavebne technicky, počul, že vy tieto skutočnosti nemáte. A z našej strany tam boli vydané aj rozhodnutia a zároveň stanoviská, kde sa požaduje vypracovanie takých prípravných dokumentácií, ktoré zhodnotia súčasný stav, ktoré stanovia, ako ďalej sa bude vlastne táto pamätka, alebo respektíve, ako sa bude obnovať, ako ďalej bude prebiehať, alebo na základe akých skutočností. A náš kolega, ktorý tam teda chodí, je to veľmi prísny človek, asi myslím, že je to človek na svojom mieste, proste požaduje, aby sa to detailne dopracovalo tak, pretože ak sa bude vyžadovať oživenie tohoto priestoru, musia byť zabezpečená aj bezpečnosť. A to znamená, že aj tie statické posudky a všetky skutočnosti, ktoré budú súvisiať s vypracovaním projektových dokumentácií, ak to bude nutné, musia zodpovedať proste aj tejto novej funkcii, ktorá bude ale aj závislá potom na ďalších okolnostiach, o ktorých pravíte. Aká funkcia, aké podujatia, aký režim užívania tých hrade bude, pretože to súvisí aj s prevádzkami tých ostatných susedov, ktorí sú a to je vec, ktorá bude záležať samozrejme na magistráte, aby si dokázali nájsť ten spoločný spôsob reči, aby tie hradby dostali ten kľudný, ale pritom intenzívny život so všetkými tými náplňami, ktoré teda plánujú. Dobre, ďakujem. A otázka seminára. To by som sa musel presne spýtať na to kolegu, ktorý presne na to mal projektové dokumentácie a určite sa tam postupuje podľa stavebného historického výskumu, ktorý robila naša bývalá kolegyňa, ale a ktorého výsledky sú zapracované do projektovej dokumentácie. O tomto neviem, toto ja si samozrejme preverím, lebo sú zase väčší. Či je povinnosť, napríklad keď sa obnovuje okno, keď sa vymieňa staré okno za nové, napríklad obnoviť tú šambranu renesančnú, lebo tam vyloženie vidno, že na jednom je zachovaná a všetky ostatné boli vyburané v skonačnom období. Lebo to bolo kvôli renesančne dom. To sú veci, ktoré je evidentné, že... Lebo... Samozrejme, vy ako pamiatkár sa vyjadrujete k tomu, čo máte predložené, potom v rámci kontroly tým sledujete. Ale môže sa stať, že stavebná firma nekontrolovateľným spôsobom sa pohybuje treba po tej stavbe a nemôžete tam vlastne byť stále. Takže ja toto vnímam ako podnet, ktorý určite si preverím. Ja chodte rád, pošlám ti fotografie. No, ja vám to veľmi rád. No. Dobre, veľmi pekne ďakujem, že si teda pochválil našu činnosť a aj to, že teda zase spolupráca s Krajským pamiatkovým úradom pri tomto projekte bola úplne excelentná, ako vyložené ste išli v ústrety tomu praktickému naplneniu toho, aby sa podarilo sprístupniť ten prechod. Poviem to takto. A to naozaj veľmi si ocením, lebo viem si predstaviť, že toto, ak by chcel, tak by nejakú obštrukciu si našiel. Je to veľmi umelé, ja len veľmi ľutujem, že zase musím ísť ďalej, ale skutočne tú vašu činnosť ako občianske združenia chápem ako v tom
fakt konštruktívnom zmysle slova, lebo ste nekritizovali, neprfali ste, ale robili ste, zorganizovali ste, tlačili ste na všetkých zainteresovaných a si myslím, že toto je to práve, čo by Bratislava potrebovala, lebo v tomto zmysle sa majú aktivizovať občania a máte výsledky a tomu len môžem gratulovať. Ďakujem pekne.